Vítam vás u ďalšieho videa. Toto je druhé video, kde si idem do rozbitého takého doma. Mapu neviem, či nájdeš. Minulý to tak dopadlo, vieš. Keď sme nenatáčali. Zle to dopadlo. Kama vidím, kde bude prvé decko. A nevidím vlkov. Ešte vylepšiť treba. Oheň. Vyzväčšíme oheň na prvý deň, diváci. Nemáme truhľu žiadnu. Aha, vidím, kde som nebol asi. To, kde som nebol, to je, kde som nebol. Áno. Diváci, tam je truhľa. To je truhľa. Čaute, diváci.